Dobrý deň, ľudia. Máme tu opening 2 Divine plus 1 normal a Gold Secret Block. Z tých Divinov sa modlíte, nech padne niečo plus esok, lebo včera som bol fest schemnutý. A rovno od Semiho. Nie, že napojím sa na public, mi všetko pokradnú. Ale to má Semi skemov. Asi vám poviem príbeh. Spamujeme si novú Lagrande. My keď si ju spavneme, tak on napíše April Fool, tí brainroti sa začnú otáčať a tá Lagrande sa spamula a hneď sa otočila a sa zmazala. Nedala sa získať vôbec. A tak hneď zmizla, bola vymazaná. Oskriptoval sa mi myška. Máme tu prvý secret. Not good. A docha Karol. Takže thank you, Semi. Najviac sa tešíme na to spodné poschodie, ale ešte tu máme nejaké lucky bloky. Tak. Dušovútkové. Palce. A docha tam také auta hrá. Semi, aspoň niečo poriadne. Za včerajšok. Počkej. Dáme? Nová mačka je naša. Okay. Teraz preskočíme a potom pôjdeme za tu. No, zatiaľ nám Semi nepraje. Teraz máme tu tie dva. Takto dovoleno. Dúfam, že je to Semi, že nesie dobrú novinu a že z toho Divine bude Divine Pegasus. Keď už nás včera takto, Miško. Tak poďme na secret. No. A teraz držte palce. Teraz pomaličky bude opravdu. Kohot. Teraz Divine, držte palce. Potom pod Divine. Prosím. A teraz už Teraz nemôžem nič hrozne dropnúť. No to včerajšok. Jo, aspoň dvaja podhospodovia. Boli Divine. sme síce, Esok, ale dvaja podhospodovia. Stále lepšie, než to hento z korytnačka. Mal som taký divný pocit, že čo keď to oskemuje zase, keď dve korytnačky. Ale Semi zatiaľ máš na to málo, keď to stojí 12,5 bilióna a toto je dokopy 2 bilióna 200 miliónov. Dúfam, že nám v sobotu, keby sme kraftili ešte raz, tak dáš Lebo aspoň našťastie, gold ja som update. dostal ešte jedného tiktaka od fanúšika. Lak? Jo, ešte potrebujeme jedného grande, takže nezabudnite. Dávať lajky, odbery a píšte, či aj vás Semi včera oskemoval alebo oskriptoval. A navyše my sme si ani nevšimli, že to nechytá tu tie mutácie. My sme si to až všimli potom. Tak myslím, že môžeme sa uvidieť u ďalších videách. A ahojte, ahoj!